Likvidácia, zánik teplého potoka. Tam ďalej bolo pôvodné koryto teplého potoka, kde dlhé roky nemrzla voda a boli tam živočíchy, rastlinstvo, ktoré malo rado teplú vodu. Teplá voda, ako je vidieť, priteká z vrchu, tam sa má, priteká dole, tamto všetko preteká sem a sem. Je to voda s kúpeľou a vlastne hore od baníka, od boriny z toho prameňa. Vidíte, jak sa to tam krásne vyparuje. Takisto aj tu. Tento prítok teplej vody, čo vidíte vyparovanie, je vlastne od toho prameňa, ktorý je Jánov kúpeľ. Ako vidíte, tiež dochádza prechodu cez tieto atrakcie, čo dochádza ochladzovaniu, potom do jedného rybníčka malého plus okolo alebo popod to koleso, čo je poškodené, až do tých rybníkov, kde to zase len sa ochladzuje a potom už vyteká studená voda ďalej. %% zábrana, žiadny únik dole. No, 5%, 2%. Veľký prítok teplej vody od Jánovho kúpeľa, bazéna. Veľký prítok vody z horného prameňa od bývalého baníka Boriny. To všetká voda vlastne ide sem. Tam ide 2%. Predtým to išlo veľa, vidíte tam usadeniny pôvodné staré. Aj toto rovno. A aj keď ešte nejaká voda tam preteká, tak zase je tam hať, zase zábrana na ďalšie prehodenie. Bye bye. Rastlinstvo, živočístvo v teplom potoku. A takto si tu nažívame v kúpeľoch Bojnice.